Ak hľadáte nehnuteľnosť vo výbornej lokalite, tak dnes ste tu správne. Vynikajúca lokalita na sídlisku 3 s kompletnou občianskou vybavenosťou. No a práve na tejto adrese tu máme pre vás kompletne rekonštruovanom bytovom dome veľký priestranný štvorizbový byt s jedálňou, ktorý čaká možno práve pre vás. Tak ideme na to. Tak čo na to hovoríte? Podľa mňa je to presne to, čo ste vždy chceli. Stačí už iba zavolať. Ahojte.